To je moja GoPro kamera. To je ona? Háčková? No, hej. To je HD? No, full HD. S lesným pomôž mi z vlastných. Akože nevidíš, čo točíš, no. Ale keby, akože viem si to napojiť na Wi-Fi na telefón a potom aj vidíš, čo točíš vlastne. Treba k tomu externú aplikáciu, alebo to je cez VLC? Teda cez Má to externú aplikáciu, to mal, vieš, že brat mi to stiahoval vtedy. Tak mám to v telefóne, vieš, že si nechcem ísť pre telefón. Predstav si, keď Sephiroth letí dole, tým veľkým. Vysvetľuj. A máte vlasy a teraz vypadá, že Ale to by som povedal takto, nie? On dopadne a mu tu špasne utvára, vieš. Kritikál. Proti tými vlasmi. Nie, dopadne že. Hej. To naša. To bolo fabulous ešte raz a potom ja to doma spomalím, vieš. A takú hudbu. Ako pidi, to je chutné. To je kompenzačná. Daj tomu pusu. Kamerujeme sa. To vidím. Na kameru Miška. Urob nejakú sexy pozu. To je tak krásne. Dobre, takže moje zbytočné. Ja už tam mám tanec, to už. Ty si sad. Kožek si sad. Slzička. Slzičku. Zuby. Grcku. Tak z toho piva. Som smutná. Brains. Troll. Zapískaj nám. Zabil. Si zabil. Hanna beží. Dobežala. Čo? Ale prd. Stokrát. Že aké to má dobré brúško. Že jak ja. Ja to nevytlačím A teraz. teraz to vyzerá normálne dobre, to brucho. No a ide. Už nikdy nepoviem inak v živote, ale tak si to baví. Jasne, dáme fotku kocky na vrchu, jak mňa to tak zaujímalo. Kocky. Jednu áno. Ty ich máš, on sa strašne skrytá, ty vyzahuješ. To je ako mať monohruď. Je sladkosti Nie. od rána do večera. Je sladkosti od rána do večera. Teraz to bolo lepšie. Dramaticky priblíž. Je sladkosti. Ale keď nevidíš, či kameruješ. Ne, ale keby si donesem telefón, tak áno. Tits. Čo s týmto? Tits. Tits everywhere. Kotko tak. I'm again! Ja som Palma. Som Palma. Dramatický záber. Zubné vyšetrenie. Doma ti to vyhodnotím, dobre? Keď to potom dáš, čo? Ja to ani nebudem strihať. Ani hudbu tam nedám. Toto sa postaví. Hudbu tam môžem Áno, dávať ja. on tam vloží. Áno, tvár sa akože na teba padajú tie sakury teraz, vieš. Si smutná, lebo ti niekto zjedol onigiri. Moje onigiri! Nande! To som japonsko anime, že? Shiga! To potom zostriame tak, že to bude dvojhlasné. Okej, počkaj, môžeš mi podať moje Lístok. listo? Malý pokus z zahradenia. Ako sú vyrobené tie čižmy, ale nad tým som rozmýšľala už minule. No, s čižmi Gumáky a... prefarbené na Není sú to červeno? gumáky? Ne. Chceš si pochytať? A tam máš... Ale navrch som dal koženku potom, akože toto, lebo tam bol taký filc. To bolo také akože vieš teplé čižmy do roboty a... V robote bolo teplo, tak som si ich zobral. To som si chcel dať tak do kostýmu, že by to nebolo vidieť.
A ja no. A také, že poď sa objať. Že, môžem sa s tebou odfotiť a každý, ak ti podáva ruku, tak tu budeš mať tie zábery a potom, že tak to bol ten Tomáš, vieš. Jedno si si mal dať za opasok a potom to všetko ti pozrelo na zadok. Aha. A tu bolo raz také video, len tu mala asi takéto veľké proste. A potom sa čudovala, že sa aj ľudia tak strašne často pozerajú na zadok. Si predstav, že ty by si mal niečo tak kilometre na riti, ale doby sa ti nepozeral na tú kameru. Veď to. A tak keď A máš... že kamera, že... Tak keď má hlavne... Dvojité potešenie sa pozrieť. Fandíš? Si fandím, ne ty vole, Petržalka. Jezus, Petržalky. Fakt. Hippity hoppity hop. Ešte raz. Naukis. Málo opýta. No. Ešte tam je to pivo. Nine. Je tam položené, no. Tam je veľa Hej, a slovíčok. tu je two girls, one cup stole. Nová verzia. Two girls and a lot of people. Oh, to... Bom. Pohľad Hany. Lebo akože k tomu sú aj tie také držiaky, vieš, na hlavu a tak. Teraz by si mal povedať, že Rádko niečo tvrdé cítim na chrbte. Jaj. Kaučam si na musače na... Čo? Na kybete ste. Hej. Nie, najlepšie bolo počuť Paťov smiech a potom to niečo zavajca! Ale ešte s takým smiechom, tak čo, že... Dobre. I'm so proud. Zahovená. Taký gay kamarát. Hardcore. Hardcore gay. Ja som myslím, že... Je. Preboha, ten koň má oné. On má kohútik. Ale chcem... Meskoste. Chceš? Ideš už? Ja idem už domov. Tešilo ma. Ahoj. Čau. Tešilo ma, maj sa. Jo. Tešilo ma, maj sa. Tešilo ma, maj sa. Tešilo ma, maj sa. A odchádza do zapadnutého slnka. Tešilo ma. Pí. Dohraná To je kamera, čo? On iba hrá, nie je zapnutá. To červené neznamená, že nahráva. To znamená, že vybitá baterka. Červené znamená, že je vypnutá. Co? Čau. Stále to vidieť. 8 minútové video, to sa ti bude fajnovo strihať. Nestriham. Ja dávam všetko tak, jak to je. Za to tam sú vždycky tie také, že dávam reťaz na činku a také, vieš. to len treba napísať do minúty, že kam sa má klikať. Hej, to je strašne zle, keď sa videa nestrihajú. Také to ešte OK, ale... Ináč je to strašne zle, keď sa nestrihajú. No. Ja môžem. Ako povedala Pauli, neodoberajte moje videá. Že ja prídem na YouTube a prvé, čo uvidím... Moju ríde. No čo, mojich 30 gay subscriberov by ti povedalo inak. Čo, Paninský otvor, alebo čo? Tak sa ešte nevolá ten channel zatiaľ. Ale zmením si ten obrázok breastfeeding, vieš, na oné panenský channel. Že that NL. Only gay allowed. A povedala, že nemám natočiť čisto niečo pre gejov. Akože, že si dám legíny a budem cvičiť v tom. Čo to robíš? Také boli len dve. Nižšie! Jak sa pozerá, podvádza. Nižšie. Ešte hádam. Nižšie. To bude kvalitne rozmazané video. Aha, ja si tiež myslím. To bude veľmi... Jaj, škrčenie. Párne Afriky.
sa. Katka, neobracaj to. Prestaň. Kedy tam ide vlak? 20:30. A je? 20:40. 19:17. Ešte stále máme čo zožrať sa, kto Môžem, či pôjdem k z toho musí. Jak ja včera. Spravíme si strašnú IT party. Pexe sa kopola. To náhodou my sme mali takú party minulé v Exceso. Čaje. Jak to bude vyzerať? Full HD, čo ti bude? No. Tomu zeleninovi šalát s tumňakou a majonézou. Mňam. Vy vidíte, aký pory. Vyzerá jak Bobby. Fuck you, Paul. Musím háňať. Piu, piu. Ten efekt sa potom dorobí, ak to vystrekne blesky, vieš. Proste ja uvidie teraz. Určite Pavel si zabudol. Ne, ja som vedel, že ona bude posledná. Čo zase to? A teraz ja ju preskočím, ne? Počkaj, a teraz Pauli? To je Marco.